Ľudia, prajem všetkým dobrý deň, vítajte v drevených origináloch. Čo tu dneska máme? Máme takú výzvu. Ja som našiel starý kus orechového dreva. Takúto škaredú dosku, druhý by povedal, že už vyhodí to spáliť, ale je mi to ľúto, lebo je to pekné drevo, ja tu nemám tak nejakú väzbu citovú, proste sa mi páči. Čo to ideme spraviť? Ideme spraviť stan na víno, taký krásny doplňok do interiéru, verím tomu, že to bude vyzerať veľmi dobre. Takže uvidíme, čo z toho bude, to uvidíte vlastne vy v závere tohto videa. Vy pozerajte, jak sa k tomu dopracujeme a ja idem makať. Zatiaľ čau. Tu škaredú hnusnú dosku najskôr dáme do mašiny, do CNCčka, nechám ju srovnať, lebo oblúka by to nezvládla, asi by sa to rozpadlo, si myslím, takže dáme to srovnať a potom do toho urobíme nejaký pekný ornament. Ten, kto vydržal pozerať toto video až do konca, tak uvidí, či sa nám vlastne ten projekt celý podaril. Čo sme spravili na začiatku z tej škaredej dosky, čo bola. Takže, nech sa vám páči. Takto dopadlo stojan. Myslím si, že je to pekný kus dreva už teraz. Je to inakšie, než to bolo na začiatku. Môžeme tam naložiť nejaké fľaše. Nemusí to byť len víno. Nemám zrovna vínové, tak tam dávam, čo je. Hej. Vlastne idú tam aj takéto malé, s nimi trošinku treba opatrnejšie. Výsečka. Len som krátky. To je všetko, vážení. Ten, kto by chcel viacej informácií, čo sa dá spraviť, o tom, čo všetko robím, pozrite si moju stránku www.dreveneoriginály.sk. Všetkým ďakujem za účasť, prípadne som vďačný za každé zdieľanie a za každý like. Teším sa, dovidenia.